je sám, náš tajný host. Áno, je sám. A je zo Slovenska? Je zo Slovenska. Je zo Slovenska. Poznáme sa osobne? Myslím, že áno. Takže by to mohol byť aj spevák? Áno, aj. Či som ho videl holého? Alebo ja. A ja, či sme ho videli s Mišom holého? Teraz si zober, to bude šéf filharmónie, alebo je... Inkognito. Vo štvrtok o 20.35 na Jojke.